have to look. No, look now. Happy birthday! I'm beautiful girl. I have birthday party. Ja, ja. Čo vám povieš, Kačko? Nothing. What's wrong? Nothing. He's feeling better today. No? Yes. Until now. But still shitting around. Not sitting around, shitting around. What? He's still shitting around. Hej. Čo sa stáva? My dúfame, že nás to obíde, keď pijeme z jeho pláte. Almost done. Google shit map je almost done. Máme crazy drivera. Rozek, čo sváči. Rozkopám Pozri, to. toto je ono, teta. Teta by tu mala niekde vyjarovať, že... Slow down. Testa. Pozor, Kolek! Kolek! Môžeš to vyprať. Máme pred tebou. Slow down. Teta je tu, tetu musíme natočiť, ukáž? Tetu natočíme. Počkaj, zakývame jej. Odpočuj, trošku. Počkaj, ja zakývam. I love you, Katie. I love you so much. Edícia Maša Maďarová. Baby. Môže i nevypadne vyspoť ako von zauta. Budeš mi? Ja. Dobre. Tam mám ešte vehikul. Tuto proste všetko funguje. Tu keď niekto robí na ceste, pozri ešte pred nami, krásne. Ukazuje teta, že treba spomaliť, to je neuveriteľné. Tu platia aspoň 10 ľudí naviac v tomto celom procese. Máme tam, Slovenskí jak toto to nemajú. to auto? Je to following car, či what? Following car. Pilot vehicle. Pilot vehicle. Náš pilot to potrebuje. Náš pilot je... netrafí, to ešte neprvé, neviem kam ísť. No dobre, pilot vehicle už vypadne, lebo Formula 1 musíš dopredu. Do terrace. Ešte máme 400 km. Adios, baby. Ahoj.